Ahojte ľudia, dneska budem hrať Dandy World a vítam vás u nového videa. Takže, jak som hovorila, budem hrať Dandy World a teda poviem vám, že hrám to na novom mobile, čo momentálne mám prvýkrát. Takže som taký nováčik, dá sa prakticky povedať, ale na som starom mobile, čo som mala, tak som mala všetky postavy z všetkých eventov, okrem do Easter eventu, z toho som nemala ani jednu, lebo v tom Easter evente som akorát nemala, akože nehrala Dandy World. Ale to je v pohode, predtým ma to celkom akože štvalo, ale teraz s ním úplne OK, už tam nehrám, hrám iné hry, takže v pohode. OK, není taký zlý tým, pohode. Kúpim medkit? Ako ja už asi vôbec nebudem hrať Dandy World, takže kúpim. Pokiaľ to nebudem veľa lajkov, tak nebudem. Pokiaľ to bude, tak urobím pokračovanie. Ja chcem sa strašne moc ospravedlniť za to minulé video, čo som robila. To Break Lucky Block. Tak ja som tam urobila takýto, že vlastne ja teraz, keď kúkam, vlastne ja, tak ako keby vidím to v tom štýle, ako by som mala, ale vy, keď si to akože otočíte, že neviem, či to je vidno, asi nie. Vlastne keď si dáte na stojaka, tak vy to vidíte vlastne na stojaka, nie tak, ako by ste mali. Za čo vlastne by ste to mali vidieť náležato. Asi neviem, jak to mám inak vysvetliť, že vidíte to ako keby opačne. Takže neviem, jak to mám otočiť tak, aby to proste jednoducho chápete, stálo tak, ako to má, takže veľmi sa vám ospravedlňujem, ale ja to fakt neviem. Samozrejme, pokiaľ to je nejaký youtuber, tak prosím, povedzte mi, jak to mám urobiť. Každopádne budem to hrať že 10 minút. Prečo? No, pretože ja to vlastne natáčam appku Heroes Recorded a vlastne tam, keď chceš niečo vlastne niekomu preposlať na YouTube alebo kamarátovi, tak vlastne potrebuješ tam mať maximálne 10 minútové video. Pokiaľ to je dlhšie, tak už sa za to platí nejak 8 € mesačne, čož mama mi nechce zaplatiť a akože to akceptujem, akože no problém. Ako chápem. Takže tak. Ok, choď robiť mašinu, keď chceš, to je jedno, že by som distraktovala, vyskúšame. Oh. Kámo, tak to bol safe. Tak to bol safe, jak svíňa. Kámo, nič nehovor, to bol safe. Neviem, jak som to robila, ale to bol cool. Nehovor, že nie. Keď to pájdu, teraz si pamätám takú strašne vtipnú príhodu, ktorá sa mi stala na mojom starom akaunte, keď som gamebola ešte Dandy World. A vlastne pokiaľ to vyhrabiem niekde v mojom mobile, tak ja vám reálne to dám hodím do šortu, lebo ja to musím proste niekomu ukázať, to je super. Dobre, safe, dobre, určite, safe. Vyskúšam jeden. Počkaj. Dobre. Ne, more. Kurník. Nikdy že videl. Mohla som hard, ale to nemá nič, okay? I can do it. Okay. Nič také. Celkovo som na tomto novom akaunte to hrala asi, že asi, 3-krát, by som povedala. Z toho 2-krát som už natáčala video z Dandy Worldu, ale buď som bola menej energická, alebo som sa strašne moc opakovala. A robím to po 3-krát. Takže tak. Dúfam, že to teraz bude v pohode. Gigina. Super, jo. Inak pokiaľ toto video nebudeme veľa lajkov, alebo chcete, aby som hrala nejakú inú vašu obľúbenú hru, tam mi kľudne napíšte a ja s radosťou si ju zahrám, vyskúšam a keď tak to ohodnotím. Takže ja budem proste hrať, čo mi napíšete. Každopádne, ako ešte mám ešte 4 minút, počkaj, nie, 5 minút mám 5 minút. OK.
oproti mne nejaký stav, poviem dúfam, že mi to nikto nečmezne. Kúpila som si medkit a na Florida som minula po takom úžasnom safe, kámo. Mne sa hamkím. Ja som totiž ešte jeden robila, že rekordy, ale vôbec tam nekecam. To je iba také to, že niečo také, že jak to mám povedať. Dobre, chill, GG. Počkaj. Že by som distraktovala? Natočí tú ruku, boha. GG na. Konečne, finally. Pozri, čo to je, more. Boha. Nie, to je... more. Ne, to sa nestalo. Ne, Nie, to sa... Ne, odmietam to priznať, to sa nestalo. OK, to sa nestalo. Nestalo, nič, neverím, ne, nič. OK. Inak počula som, že vlastne má byť nejaká nová mapa vlastne adnutá do Dandy Worldu. Neviem, kedy úprimne, akože mám odber na Oquel kanál, ale nejak moc extra to nesledujem tým, že to nejak už nehrá ten Dandy World. A vlastne všeobecne nehrám to a už ma to aj prestáva ako baviť. Takže keby tak bola by som rada, kebyže mi napíšete, že či už to tam je adnuté, alebo či ešte im bude, lebo napríklad ja na ten druhý pokus, čo som skúšala, tak ježiš, 2 moja, ježiš, to bude bitko medkity, hell no. No každopádne pre veci. Proste, že pokiaľ už to tu je adnuté, tak bola by som rada, kebyže mi napíšete, veľmi som si to vážila. A proste ako ešte by ma zaujímalo, že či je taká tá, čo môžeš dostať iba na takomto flore, že 15 až 20, ale taká skôr taká, že common, že tak 5, 10 až, že není to nič extra. Akože ja som videla fotku a bolo to niečo, že Dandy z kameňa, ako keby socha z kameňa Dandyho, čo už akože vyzeralo dosť cool. Že mal aj chor na ruke, mám taký pocit. Ale vlastne na tom druhom, čo som hrala ten druhý pokus, tak som vlastne videla, že táto tu Tisha, ale nie ten istý človek, ale chápete, proste Tisha, že hovorila dačo, že the 2 new floor is added to Dandy's World. Takže ako buď som sprostá z angličtiny a je to, že ešte bude, alebo už tu je. Takže tak. No, každopádne mám tu vás a tiež sa chcem veľmi poďakovať za neuhromiteľných 77 odoberateľov. Veľmi sa za to ďakujem a teraz som si uvedomila, že musím končiť. OK. Každopádne, ďakujem, že ste kúkali toto video, dúfam, že ste si ho užili a majte sa teda pekne a napíšte mi teda o tom flore, či to adnuté, alebo že či vlastne ako hru mám ďalšiu hrať. Ahojte, majte sa pekne a